Odvážny život Juraja Jánošíka. Od narodenia po smrť. Narodil sa v obci Terchová, malebnej dedinke na severe Slovenska. Juraj Jánošík prišiel na svet v roku 1688. Už od malička sa prejavoval ako odvážny a čestný chlapec, ktorý sa nebál postaviť za pravdu a spravodlivosť. V mladosti vstúpil do armády, slúžil u cisárskeho vojska, no osud mu mal však pripraviť inú cestu. Jedného dňa sa rozhodol pridať k zbojníkom, aby bojoval proti nespravodlivosti a obhajoval chudobných. Jeho družina sa stala postrachom bohatých zemepánov a šlachty. Ľudia ho milovali a považovali za hrdinu. No jeho zbojnícka kariéra bola krátka, trvala len 2 roky. V roku 1713 ho z radou chytili a uväznili. Súdny proces bol krutý a nespravodlivý. Bolo rozhodnuté, že bude popravený krutým spôsobom. Dňa 17. marca 1713 bol Jánošík obesený nahák v Liptovskom Mikuláši, čo bolo vtedy bežné popravište. Jeho smrť vyvolala v ľuďoch veľký smútok, no aj hnev. Legenda o jeho hrdinstve sa začala šíriť. Juraj Jánošík sa stal symbolom boja proti útlaku a nespravodlivosti. Ľudia ho oslavovali v piesňach a príbehoch. Dodnes je Jánošík považovaný za národného hrdinu, ktorého odkaz žije v srdciach Slovákov. Jeho príbeh nás učí, že odvaha a spravodlivosť majú vždy svoju cenu, no nikdy nesmú byť zbytočné. V nasledujúcich videách sa budeme venovať ďalším historickým faktom. Nezabudnite sa prihlásiť na odber a objavovať históriu s nami. Ďakujeme.